Vieš čo, zistíme, Mišenko, že či dakedy vystupoval aj v takom tom slávnom programe, nebudem teda menovať. Áno, prečo? Že môžem sa opýtať, vystupoval niekedy v programe, ktorý sa volá Repete? Je to tá kategória Repeťanko. No. Tak by to mohol byť napríklad Dušan Gruň. Uvažoval som nad Dušanom Gruňom. Peter Staša. Stretli sme sa niekedy my osobne? Sme sa stretli? No nie, myslím, že áno. Nemáš jeho telefónne číslo. Ale telefón nemáš. Ja si typnem teda, lebo dnes nejako sme prepojení s tou Zuzkou, Šebovou, dokonca aj Kubou Čikovou. A všetky tri mi tak nejako zároveň nahrali na niečo, čo som od začiatku, keď sa spomínal zrelší spevák, uvažoval, či by to nemohol byť náhodou, akože sme sa aj stretli, pán Dušan Gruň. Nie, pán Dušan Gruň tu nesedí dnes. A my sme mali tú čest sa s pánom, ktorý je tajným hosťom, už niekedy stretnúť? Mali. Aj spolupracovať? Aj spolupracovať. Áno, nie som si istý, ale dajme tomu, súvisí že áno. Súvisí to aj s regiónom, v ktorom existujeme a žijeme? Východný región? Ak sa chceš pýtať, či má korene v Košiciach a na východnom Slovensku, tak nie. Uh-huh, takže to nie je Peter Stašák. No tak potom Robo Kazík, nie? No, by to mohol byť. To som typoval. Takže je meno nášho cteného hostia pán Robo Kazík? Je! Yeah. Toto je to meno, áno! Super! Večer. Pán Robo Kazík je dnešným našim tajným hosťom. Toto je on. Vo výbornej forme stále. Veľmi pekne vás vítame, pán Kazík, u nás. Ďakujem pekne. Máte sa ako? Super. Preto, lebo stále hudba vás sprevádza životom. Keď som ja hovoril, že sem tam vystupujete, možno, že som sa mýlil, možno, že ešte stále spievate a vystupujete pomerne často. Spievam dosť často. A stále sú to tie pesničky, ktoré ľudia poznajú, tie Maríny a tie repeťacké, tie vaše hitovky. Áno, to bola moja Marína. To je absolútny hit. Tá dostala v repete 130 000 hlasov. A ešte to funguje, to repete, že vy sa ešte viete niektorí stretnúť a urobiť si taký koncert? Dneska to funguje viac menej tak, že chodíme jednotlivo, individuálne, ale občas sa stanú aj také programy, kde sme viacerí. A teší vás to, keď sa takto stretnete? To je tá éra, ktorá bola mimoriadne zvučná, mimoriadne obľúbená a populárna. Vy ste do nej patrili, ešte samozrejme aj patríte. Mňa to veľmi teší, pokiaľ sa stretneme, lebo neviete, že dokedy tu budeme. A veľmi sa teším, pokiaľ sa stretnem s mojimi kolegami a ešte relatívne sme zdraví, lebo čo viac človek môže potrebovať ako zdravie. Toto samozrejme. A strihnete si niekedy aj tie pesničky, ktoré sú skôr súčasnejšie? Že nie sú to tie vaše, ktoré vy ste spievali, ale treba také prevzaté. No, to by som ani nepovedal. Skôr tie, ktoré boli vtedy, keď som bol ešte aj ja mladší a vtedy, keď fungovalo repete. A teda počúvate aj v súkromí len také, alebo keby som sa chcel dozvedieť niečo, že ktorá z tých piesní súčasných sa vám páči a že by vás oslovila, tak by to čo bol, aký žáner? No, musím vám povedať, že mne sa páčia všetky, pokiaľ sú dobré a dobrí interpreti, lebo ja nepoznám nejakú špatnú pesničku, ale je tam trošku aj o tom, že taký Kandrač sa mi páči. Ďakujem. Napríklad. No, takto som nečakal. No, Vlado, ja som na tom vyrastal, na tých jasné, pesničkách. Jasné, ale tak ja viem, že vy ste tak troška aj odskočili z hudby do politiky. Vy ste boli viceprimátorom, ak sa teda nemýlim, Banskej Bystrice. Bol čas si zaspievať? Bol. Nemal som s tým problém, pretože som mal dobrého šéfa a ten mi s tým nerobil absolútne žiaden problém. A mne sa stala robota aj koničkom. Ja som bývalý totalitný riaditeľ Slovkoncert. Áno, aj to vieme. To znamená, že sa ešte stále naplno venujete aj takýmto veciam. Áno. Tak nás to veľmi teší. Sme radi, že ste prišli, že vás ľudia poznajú, lebo nie každý vás takto naživo pozná. A nie každý vás už videl v civilnom prevedení, v tom speváckom áno, ale takto sviežo príjemne vyzerá Robo Kazík, náš tajný host. A pozor, ešte nekončíme? Ja by som chcel povedať, že vtedy, keď bolo repete, tak všetci sadli k televízoru. A viete, čo teraz funguje? Inkognito. Keď je inkognito, tak opäť všetci sedia, robíte to výborne. Ďakujeme veľmi pekne. Ja vám pekne tlieskám. Ďakujeme. Všetkým. Skutečne. Teraz sme to tak pekne prepojili.
kúsok z inkognita a veľká časť z repera. Áno, áno. Ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli. Tešíme sa z toho. Pán Robo Kazík. Ďakujem. My vám veľmi pekne ďakujeme za priazeň. Toto bolo dnešné inkognito. Sme na konci, ale na budúce samozrejme opäť začíname. Verím, že aj s vami pekný večer. To vieš, ak traja východňári z Geraltoviec boli na dovolenke v Malajzii, prišlo tsunami. Oni mali taký plážový domček, všetko to prosto zobralo, oni večer chlastali, pili, mali tam destiláty, rezali slaninu. A ráno sa jeden zobudí, príde na ten balkón, všetko, absolútne všetko, pohádzané, jedným slovom zničené palmy, stromčeky, domy, všetko. Sa tak pozerá, chytá sa za hlavu a vraví, chlopi, to, co sme včera porobili. Ja mám suseda, teraz sa mu narodila štvrtá dcéra. Viete, čo sme mu kúpili? Darček na krsiny. DVDčko číslo 5 žije. To bude mať radosť, keď to uvidí.